Takže čaute líčky, já vás zdravím u mojeho nového videa, já se volám Toudra Podtržítko, zanechte ten like a ten odběr. Takže pustíme se, dneska budeme hrát Bubblegum Simulator, ještě nikdy jsem to nehrál, hrajeme na kompu, dáme takto a jdeme, dneska asi dostaneme nějakou, dáme climb, dostali jsme něco. Já jsem tady došel, máme nějakého peta, tak se kúdneme, že co tady robit. Tady budeme nafukovat, asi tu balón, ano. Takže pojďme nafukovat a pojďme se tady porozhlednout po této mape. Tady máme něco, tady je nějaký skokan. Tady máme nějaké obíčko. Tak skočíme, máme ještě malou bublinu. Tak viete čo, poďme to predať. Ja môžem mať v čom maximálne 45 a keď nafúknu, tak mi to pridáva akože 4. Čím viacejkrát fúknu, tak tým väčšie to mám. Takže akože sa to oplatí. Tady máme nejaký chpetu, tak si poďme otvoriť. Čo napadne? To najhorší. Tak poďme ešte raz. Rare! To je o táto najlepšie. Tak my máme dobrý luck. My sme aký lucky. Dobre. V čo sa poďme kúknúť, že kde sa ten pet nasaďuje. F-ku mám? Áno, tady mám. Tak dáme equip. A on nám pridáva 2. A tento pridáva 1. No není to úplne taký rozdiel. Ale asi to je, keď tam možno není dobre. Tak poďme nafúkovať, v čo dávame 6. To je veľmi, veľmi dobré. To je velice, velice dobré. Dobre, tak sa poďme tady kúknúť, že nech máme najlepší. Dáme novú bubblegum. A v čo nám to pridáva 11. A musíme našetriť na tú 200. Tak poďme fúkať. Tady párkrát klikneme. Pokud ste sa dokúkali sem, co sem jako zatačičník, tak dúfam, napíšte mi do komentu podtržítko. Napíšte mi podtržítko. Dávam srdíčko. Tak poďme fúkať. Videl som od nejakých youtuberov, že tady je obíčko a to je toto. Bugol som sa tady. Divné. Tady máme potom za 10 000 nejakých diamantů, ale to nemám. Takže tady vyskočíme a tady máme takýto parkour. Akoby. Tak. Či sem doskočíme. Ešte málo stále máme. Takže poďme tady fúkať. By the way, bude v Grow Garden update, tak mi napíšte do komentu, či by ste odtať chceli stream alebo video. Ja by som dal video, protože môžu ho aspoň poriadne upraviť. Viete. Takže jdeme to selnout. 250 už vyrábame o hodne viac ako predtým. Takže poďme to znova prodať. Neviem, čo sa mi to tady stále ukazuje, ale to je asi normálne. Dobre, poďme si kúpiť asi lepší. Aha, táto stojí 1500. Tady mi to stále ukazuje, že si mám asi kúpiť, alebo neviem. Tak poďme fúkať. To znie trošku divne. Taký shady úplne. Tak párkrát takto fúkneme. Takže ešte takto našetríme a kdyby ste chceli z nejakej hry video, tak mi to klidne napíšte do komentu. Alebo s niekým si môžu zahrať, alebo aj nejakú challenge môžeme dať. A v jednom videu bude súťaž. Súťaž bude taká,
o takú jednu hru. Buď budete mať na výber Hogwarts Legacy, Harry Potter, alebo GTA 6. Ja viem, že ešte nie je vydané, ale za chvíľku bude. A tému, kto to vyhrá, tému to kúpim. Takže môžete rozmýšľať, pokiaľ chcete Hogwarts Legacy, tak napíšte Hogwarts, pokiaľ chcete GTA 6, tak napíšte GTA. Takže, párkrát nafúkneme, vidíme, že všetci tady majú veľkých petu. Takýto veľký pet diamanta. Dobre, tak poďme prodať, že koľko z toho dostaneme. Pekných 1070, tuším. Ale ešte stále nemám. Ešte párkrát nafúkneme a budeme to mať. Takže, ešte keby sme sa vrátili k tej súťaži, byl by som rád, keby ste napísali do Hogwarts, pokiaľ ste chceli. Alebo môžete napísať, o jakú hru by sme si mohli urobiť challenge. A napíšte, či ste Slovák alebo Čech. Schválne uvidíme, koho tu máme viacej. Slováku či Čechu. Takže, čo sme si kúpili za 1525, nám to už pridáva. Takže za chvíľku budeme. Tady máme nejakú trofej, nám to ukazuje. A tady máme bubblegum, dávame climb. Máme 2000, tak to si rovno pôjdeme selnúť a poďme kúpiť si novú melón. Taký melón. Smiešne utekáme. A už máme veličajznú bubblegum. Skáčeme aj vysoko. Tak poďme skúsiť vyskákať. Sem. Dobre. Kde je tak ostrov? Tam je ostrov. Tak poďme sa poďme sa skúsiť tam dostať. Ešte raz to zaspoilujú. Budu rád, keď mi velice mňa to poteší, ale velice ma to poteší, když mi dáte ten like a odbier. Vás to nic nestojí a mňa to veľmi poteší. Ak tady máme nejaké peniazky, tak ty pobereme. Tady máme nejaké kolo šťastí. Ukáž, bude to za free či za Robuxe. A mám jeden spin s lístkom. Čo nám padne? Mohlo nám padnúť 5. No nevadí, tak dáme včas free spin. A dáme ešte jedenkrát. Čo nám padne? Že by nám padal ten pet? A nejaký lucky box. Čo nám padne? To najlepší. Legendary. Tak sa poďme kúknúť, že koľko to dáva. Vypijeme si potion. Dáme vícej peniaz. A otevřeme si mystery box. Poď, čo nám padne? Pár diamantíkov a penízky. A už máme nejaké diamantíky. Skúsime potom za ne niečo získať. Máme tady potion. Ja dám vícej peniazku na očakávanie. Dobre, nasadíme peta. Koľko pridá? 45 bubblegumu. Pridáme všetky, vymenili všetkých 4. Tak poďme to selnúť. A tady je, ešte hore je ďalší ostrov. Ale ten už je vysoko. Tak poďme zletieť dole. Tak poďme zletieť dole a poďme to predať. Schválne, v čo si typnite, za koľko to predám? Má to 550. Dávam vám chvíľku. Napíšte do komentu a prodávame to. Dostali sme 1550. To je velice dobre. Takže poďme si kúpiť novú, ako sa to volá, Ultrigam za 5000, tak poďme nafúkovať, nafúkujeme. Hneď to je. To je raz, dva. Rýchlejšie, než by ste povedali Švajc. Tak, a už ide 900. A už ideme takto nafúkovať. Nafúkujeme. Tak, dobre. Tak a skúsime vyskočiť. No a v čo skáčeme? Výborne. V čo skáčeme velice vysoko.
Byl by som nerad, keby som znova spadal. Hop. Tady zaberieme znova peňažky. A tady máme... dostali sme 30 000 coinov. Tady si hop... Ne. Jaj. To by bolo, keby sme spadli. To by sa mi asi nalúbilo. Však. Hore je ďalší ostrov. Dúfam, že je. Lebo jestli by tam skáčeme, iba tak bez tak to bude velice nepekné. Ale tak no tak, musí tam byť niečo. Ja ani zatiaľ nevidím. Ne, sem, ne. Pane Bože. Jaj, to nemyslíte vážne? To akože fakt? Bože. Jaj. Tak poďme znova, no. Čo mám s túto hru robiť? Jaj, Bože. Však je tam vôbec ostrov? A je tam ostrov? Jaj. Dobre, neskáču to. Kašleme na to. Ideme prodať. A tady sú penízky takto poházené, tak to budeme potom zbírať. To je velice dobré. Tak poďme si kúpiť lepší. Tak to dáme za 12 000. A dáme takto za 10 000. Tak. Ideme prodať. A v čo môžeme 1700. V čo predáme 114. To je docela hodne. Tak poďme nafúkovať. Schválne, ak čo vysoko dopadneme. Vyskočíme. Docela dobre. A keď to skombinujeme ešte s týmto? No, musíme takto. A počkať. Musíme... Tak to je velice dobré. Poďme skúsiť ešte takto. A tady sa nám zjavili nejaké dverka, tak poďme sa kúknúť, že co sú to za dvere. Ale nedarí sa mi, jak si ich vyskočiť. No super, ešte spadneme nižšie. Nemyslela vážne, fakt, hej. Nie. Tak hej, toto čo je? No, ti trvalo. Porobil som ti... Ne, ty ono to vypadá, že to robím na schvál, ale ja keď rýchlosti, aké spadnú na niečo, tak ja sa tam skúsim jakoby presunúť. To co je za bug? Jaj, Bože, poďme to selnúť radši. Selníme to. A tady máme niečo, že open. Dáme, že open, dáme, že climb. A tady sme ešte nabili. Mám nejaký mystery box, či co to? Áno, máme. Tak dáme otvoriť. Dúfam, že nám padne ten pet. Čo nám padne? Poušny a nejaké kľúče nám padnú. A nejaké velice dobré poušny. No, to není špatné. A viete čo? Tady by sme to mohli ukončiť. Ja sa volám Topdra, budu rád, když mi sem zanecháte like a ten odbier, mňa to podporí a teší mňa to. Takže, u ďalšieho videa, čahoj!